Je tu ďalší diel série Matematika s Yetim. Venujeme sa mocninám. Čakajú nás ďalšie príklady. 7 na 5. Krát 7 na 3. To celé na 0. Lomeno 7 na 3. Deleno 7 na 2. To sa rovná 7 na 5 je 7 na 5. S tým veľa nenarobíme. 7 na 3 a to na 0. Mocnenie umocňujeme tak, že tieto exponenty vynásobíme. 3 krát 0 je 0 a nenulové číslo na 0 nám dáva 1. Krát 1, jednotka pri násobení nič nemení, takže ju nemusíme ani písať. Lomeno 7 na 3 deleno 7 na 2. To sa rovná, základ opíšeme a exponenty odčítame. 5 minus 3 je 2. 7 na 2 deleno 7 na 2. Máme tu opäť delenie mocnín s rovnakým základom. Základ opíšeme. Exponenty odčítame. 2 minus 2 je 0. Ľubovoľné nenulové číslo na 0 je 1. 5 na 3. Krát 2 na 4. Krát 5 na 2. Lomeno 2 na 2 krát 5 na 4. To sa rovná. Nájdeme si mocniny s rovnakým základom v čitateli. 5 na 3 krát 5 na 2. To je 5 na 5. 3 plus 2 je 5. Exponenty pri násobení mocnín sčítame. Všetko ostatné zatiaľ opíšeme. Len tu si na spodu v menovateli prehodíme poradie, aby sme mali pekne pod sebou rovnaké základy. No ideme teraz deliť. Mocníme s rovnakým základom. 5 na 5 deleno 5 na 4. Základ opíšeme. Exponent 5 minus 4 je 1. 5 na prvú jednotku nemusíme písať. Máme tu krát, tak napíšeme krát. Opäť máme mocniny s rovnakým základom. Základ opíšeme, exponenty odčítame. 4 minus 2 je 2. 2 na druhú. To sa rovná. 5, 2 na druhú je 4, pretože 2 krát 2 je 4. To sa rovná 20. Príklad číslo 3. Minus 10 to celé na druhu krát 2 na druhu to celé na 9 krát 5 na 3 to celé na 6. To sa rovná. Minus 10 na 2. Učíme si najskôr znamienko. Máme tu párnu mocninu nepárneho čísla. Znamienko bude plus. Necháme to ešte v tvare tej mocniny. Desiatky. 10 na 2. Krát. Umocňovanie mocniny, exponenty vynásobíme. 2 krát 9 je 18. Krát opäť umocňovanie mocniny. 5 na 18, pretože 3 krát 6 je 18. Pri umocňovaní mocniny exponenty násobíme.
teraz si môžeme všimnúť, že tu máme 18, aj tu máme 18. Takže vlastne použijeme tento vzorec o súčine mocnín. Ak máme nejaký súčin a máme to umocniť, dajme tomu na entu, tak platí, že súčin umocnený na entu sa rovná súčinu tých mocnín. A teraz pôjdeme z tejto strany smerom sem. Máme tu dva rôzne základy, ale rovnaký exponent, takže to môžeme napísať ako súčin tých základov na príslušný exponent, v našom prípade na 18. Takže môžeme to napísať takto 2 krát 5 a to celé na 18. Robíme to kvôli tomu, že potom dostaneme rovnaký základ krát 2 krát 5 je 10, 10 na 18. A to sa rovná, základ opíšeme, mocniny s rovnakým základom nasobíme tak, že ako som už povedal, základ opíšeme a exponenty sčítame. 2 plus 18 je 20. Keby sme chceli, tak to môžeme spätne napísať na tie prvočísla, ako sme to urobili v jednom príklade z minulej lekcie. 10 je teda 2 krát 5. Takže by sme mohli napísať 2 na 20 krát 5 na 20. 2 na 5 krát 4 na 2 krát 8 na 4. Lomeno 8 na 7. Aby sme dostali čo najjednoduchší výsledok, tak si premeníme 4 a 8 na mocniny dvojky. Opíšeme si tú zlomkovú čiaru, s čím nerobíme, to opíšeme, takže 2 na 5 krát. A štvorka je vlastne 2 na 2. Takže miesto štvorky napíšem 2 na 2. To celé na 2. Krát osmičku môžem napísať ako 2 na 3. A to celé ešte na 4. Tu urobím s osmičkou to isté, osmička je 2 na 3 a to celé na 7 rovná sa 2 na 5 krát 2 na 4, ide o umocňovanie, mocnin 2 krát 2 je 4, opäť umocňovanie, mocnin základ opíšem, exponenty vynásobím, 3 krát 4 je 12. Lomeno 2 na 21. Opäť umocňovanie mocnín, základ opíšem, 3 krát 7 je 21. Teraz si zistím súčin mocnín čitateli, základ opíšem a exponent bude 5 plus 4 je 9, plus 12 je 21. Lomeno 2 na 21. Máme tu odčítanie mocnín s rovnakým základom. Základ opíšem. Exponenty odčítam. 21 minus 21 je 0. Ľubovoľné nenulové číslo na 0 tu je 1. 3 krát 8. To celé na 3. Lomeno 2 na 7. 3 na 10. krát
3 na 7 lomeno 5 na 6 deleno 1 lomeno 5 na 7 rovná sa. Nebudeme tie čísla násobiť, chceme, aby sme mali mocniny so základmi 3, 5, 7 a 2. Súčin umocňujeme tak, že umocníme každého činiteľa. Takže tu bude 3 na tretiu krát 8 na tretiu lomeno 2 na 7 krát 3 na 10. Opíšeme ďalší zlomok a uvedomíme si, ako sa delia zlomky. Zlomky sa delia tak, že násobíme tak, že prehodíme čitateľ s menovateľom. Tá jednotka bude teraz na spodu. To sa rovná a ideme hľadať mocniny s rovnakým základom. 3 na 3 krát 3 na 7. To bude 3 na 10. A 3 na 10 je aj v menovateli. 3 na 10 deleno 3 na 10 je 3 na 10 minus 10, 3 na 0 tu 1. Takže trojky vo výsledku vôbec nebudú. Osmičku si ešte môžeme premeniť na mocninu dvojky, takže osmička to je vlastne 2 na 3. To celé na 3. Zostáva nám tu ešte 5 na 7. Tu je 5 na 6. Základ opíšeme a exponenty odčítame. 7 minus 6 je 1, jednotku nemusíme písať, lomeno. Na spodu v menovateli 2 na 7. To sa rovná. Umocňujeme mocninu, základ opíšeme, 3 krát 3 je 9. 2 na 9 krát 5 lomeno 2 na 7. To sa rovná. Ideme deliť mocniny, základ opíšeme, exponenty odčítame. 9 minus 7 je 2. 2 na 2 krát 5, 2 na 2 sú 4, 4 krát 5 je 20.